Ahojte všetci, ja vás vítam pri dnešnom videu, ja som Viktória a dneska to bude konšpiračné teórie o Michaelovi Jacksonovi. A ako všetci veľmi dobre viete, Michael Jackson je americký popový spevák, skladateľ, tanečník. Narodil sa 29.8.1958 a zomrel 25.6.2009. Michael Jackson mal veľmi veľa jak sa to hovorí? Súrodencov, ako napríklad Tito Jackson, Latoya Jacksonová a samozrejme najlepšia je Jermaine Jackson a Janet Jackson. Títo sú asi najhlavnejší jeho bratia a sestry, ktorý mal. Potom po niekoľkých týchto mal aj deti. Paris Jacksonovú, princa prvého a princa Michaela Jacksona druhého. Manželky mal Lisu Marie Prísliovú, ktorá zomrela minulý rok v januári, hneď 1. januára 2023. Mal ju od roku 1994 po rok 1996 a potom mal druhú manželku, s ktorou sa vlastne zobral, a to je Debbie Roweová, a tu mal od roku 1996 do roku 2000. Rodičia bol Joseph Jackson a Katerina Jacksonová. Jeho lekár bol Conrad Murray, koho každý dobre poznáme. No, svoj život býval s rodičmi. A vlastne, keď bol malý, tak začal spievať v jakom to roku? Už od roku 1964, tak nejako, začal spievať v svojej rodinnej kapele The Jacksons 5. To je asi taká ich najhlavnejšia kapela. Michael Jackson bol už od malička veľmi dobrý spevák, čo vie asi každý. Keď Michael Jackson urobil niečo zlé, tak vždy dostal remeňom od otca. Vždy bratia jeho neboli nadšení, keď museli sa na to pozerať, ale Michael Jackson mal výchovné už opatrenia od malička, vlastne musel vždy niečo robiť, keď mu niečo otec povedal. Mama z toho nebola nadšená, ale to bolo výchovné opatrenia od otca. Ďalej tu máme ďalšie informácie. Keď Michael Jackson dospel, začal vydávať svoje pesničky už vlastné, lebo bol skladateľ, tak začal nové pesničky. Samozrejme, jeho najhlavnejšia pesnička Somebody's Watching Me, ktorý pozná asi každý. Potom je ďalšia pesnička Billie Jean, Thriller, Bad a ako ďalšie sú potom už hlavné pesničky Black or White a Beat It. Tieto pesničky sú asi Michaela Jackson najhlavnejšie pesničky, ktoré asi pozná každý. Jeho najhrávanejšia pesnička ešte bola jedna, ktorú spieval s každým, a je to We Are the World. Je to asi pesnička, ktorú mám ja asi najviac rada. Proste je to taká pesnička, že aj teraz mi ma to dojalo. Potom je Man in the Mirror, čo znamená muž v zrkadle. A potom je ešte jedna. Leave Me Alone. Je to veľmi pekná pesnička. Ja ju proste doteraz mám strašne rada. Vie ma rozplakať na každej jednej pesničke a asi najviac ma vie rozplakať Man in the Mirror. Proste to je taká pesnička, že teraz ma vie hneď rozplakať proste. Michael Jackson mal toho v živote veľa. Každý inak vie, potom sa presťahoval do Los Angeles. Tam vlastne postupne si kúpil od teraz koho, proste si kúpil dom. Neverland. Mal tam zvieratá a proste také rôzne atrakcie pre deti. Tým, že Michael Jackson mal strašne rád deti, tak si povedal, že chce aj vlastné proste nejaké ihrisko alebo proste nejaký zábavný park. A z toho sa vlastne stal Neverland. Michael Jackson mal 24.6.2009 vlastne také predstavenie, kedy si vlastne skúšal všetky tie pesničky a robili to úplne novým, pretože mal mať najväčší tour v Londýne. No bohužiaľ, tak sa ani nestalo. 25.6.2009 Michael Jackson zomrel.
Bolo to presne okolo nejakej takej okolo 12. jednej Michael Jackson zomrel. Jeho doktor Conrad Murray bol tam. Veľmi veľkou záhadou je, že všetky kamery v jeho dome v tú chvíľu všetky vypli. Je to strašne podozrivé. No, na jednej kamere bol zachytený Conrad Murray. Keď ste to video nevideli, musíte ho vidieť. Pretože Conrad Murray mu podával prvú pomoc, ale prvú pomoc mu podával zle. Väčšinou lekári, aj moja babka tak hovorila, že prvá pomoc by sa na posteli nemala podávať. Je to zle, pretože podáte zlú masáž srdca, ktorú Michaelovi Jacksonovi Conrad Murray zle podával. To už ja neviem, ale určite majú pravdu lekári, pretože na posteli sa nikdy nedáva prvá pomoc. Musíš ho dať na zem. No, čo je zlé, Michaela Jacksona otrávili. Nie, že otrávili, zdrogovali. Zdrogovali ho jednou jedinou najnebezpečnejšou látkou, čo je vlastne liek, ktorý sa na Slovensku nedá tak ľahko zohnať. A že vôbec. V Amerike áno, ale na Slovensku nie. Táto liek je veľmi nebezpečný. Práve som si pozerala nejaké tie detaily a som zistila, že Michaela Jacksona oživovali na posteli a potom pokračovali na koberci. Samozrejme som skončila hlavným liekom, ktorého Michaela Jacksona zabili, je propofol. Je to asi z najnebezpečnejších liekov. Je to v takejto lahvičke a vlastne je to do žily. Ten liek je na ihlu. No a Michaelovi Jacksonovi Conrad Murray tento liek pichol do ruky. To však nevedel, že Michael Jackson je už na pokraji smrti a on mu to ešte pichol, aby najviac zomrel. Aby už ho do toho proste najviac dostal. A Michael Jackson náhle zomrel. Keď mu to Conrad Murray pichol, Michael Jackson už bez známok života zomrel. No, samozrejme fotka, ktorú ste videli viacerí z vás na internete, bola, že na jeho posteli sa našiel ruženec, ktorý Michael Jackson vždy nosieval na skúškach, na nejakých predstaveniach a tak ďalej. Potom sa tam našla zubná pasta v nejakej krabičke, pumpa a veľmi veľa liekov na jeho stolíku. Boli tam proste hocičo proste všeli, čo tam bolo vymetané a tak ďalej po koberci a tak ďalej. No, Michael Jackson bol zabitý jeho lekárom Conradom Murrayom. Čo je strašne smutné. Viacerí potom ste hovorili o zmene pleti. Áno, Michael Jackson nechcel byť ako jeho bratia hnedý. On chcel byť bledoch. Proste chcel byť biely. Takže po viacerých operáciách, ktorých Michael Jackson prekonal, sa stal takým, ako sme my. Bielým. No, Michaelovi Jacksonovi to však neprospelo, pretože zle sa mu dýchalo. Aj kvôli tomu možno Michael Jackson zomrel, pretože sa mu zle dýchalo kvôli tomu. Pretože keď máš operácie proste tuto, tak že vraj je to naozaj zlé. To už neviem, ale Michael Jackson zomrel na hlavný liek propofol, ktorý mu Conrad Murray pichol do žily. Ale ja si myslím, že nad tým určite je ten jeho doktor, pretože bol videný na jednej poslednej kamere, ktorý Michael Jackson mal v dome. A podľa mňa to on všetko spôsobil. A poskytli mi už neskôr prvú pomoc, čo som si ja čítala, že mu poskytli neskorú prvú pomoc. Začali mu len masírovať hrudník a čakali na záchranku, čo mali hneď robiť prvú pomoc, keď videli, že Michael Jackson je už skoro bez známok života. Mali mu radšej prvú pomoc hneď podať a potom počkať na radšej tú záchranku. Ako hovorím o tej záchranke? Záchranka prišla pred Michael Jacksonov dom. Je to vlastne Conrada Murraya sanitka. Tá sanitka bohužiaľ
neišla do nemocnice. Michaela Jacksona sanitka odviezla niekde na nejaké úplne neznáme miesto. To video vám za chvíľu ukážem, je to asi že najhlavnejšie video, ktoré všade kolovalo po internete a všade koluje. Je to sanitka, ktorá niekde vošla do nejakého proste podzemného miesta a Michaela Jacksona proste niekde odniesli a Michael Jackson normálne z tej sanitky vyskočil a niekde ho bodyguardi odviezli. Potom bol v roku 2011 videný v Paris, Paris je jeho dcera, ktorá vydávala fotku v roku 2011 v aute a vzadu bolo videný Michael Jackson. Paris si to nevšimla, ale keď mi to niekto napísal, Paris zostala v šoku. Samozrejme, všetko si bieram to, čo bolo na internete, takže neviem, čo je pravda, ale ja som tú fotku videla a naozaj, ako to bol Michael Jackson. Potom je jedna fotka, ktorú si môžete pozrieť aj vy. Jeho to bola jeho dcera, Paris, keď mala 8 rokov. Michael Jackson zomrel, keď mal 50. A jeho sestra a jeho dcera mala 8 rokov. Vždy mala vlasy takto. A tu na uchu mala sluchatko. A na jeho pohrebe bola videná nejaká osoba, ktorá strašne vyzerala ako Michael Jackson, pretože nos a krk, proste toto tu celé, bolo presne také isté, ako má Michael Jackson. Takže neviem, či to bol Michael Jackson, alebo ho niekto napodobnil. Pričom to si nemyslím, pretože taký istý nos nemôže mať asi nikto. Neviem, čo si o tom myslíte vy, ale ja si myslím, že Michael Jackson žije. Ďalšia teória tu je, že Michael Jackson mal zatvorenú hrobku. Neviem. Väčšinou majú všetci tí americkí, keď zomrú, otvorenú hrobku. A mne sa zdá, že ani princezna Diana nemala otvorenú hrobku. Všetci teraz robia konšpiračné teórie o tom, či žijú a či nie. Sú že vraj ukrytí na nejakom ostrove, kde sú všetci, ktorí žijú. Je to princezna Diana, Michael Jackson. Hlavne títo sú na nejakom ostrove, ktorí sa schovávajú pred niekým. Schovávajú sa hlavne pred paparacmi. Michael Jackson možno už ho to prestalo baviť, keď ho vždy niekto natáčal a proste fotil a proste každý za ním furt doliezal a proste toto. Už ho to možno prestalo baviť a povedal si, že chce byť chvíľu sám. No, potom bol videný v roku 2012 v nákupnom centre so svojimi bodyguardami. Mal vlastne dážnik, tašky a išiel po chodníku pri nákupnom centre a nejakí chlapci ho videli a natočili video, kde bol presne Michael Jackson. Nebol to nikto iný, ale to bol tvar Michaela Jacksona. No, neviem, čo si o tom myslíte vy, ale ja si myslím, že žije. Je to strašne, ale strašne povedome mi to. Je mi to strašne proste také mi to nič nesedí, pretože keď Michael Jackson zomrel, všetky lety mali byť v ten deň všetky, ale úplne všetky mali byť zrušené. Len do Brazílie bol jediný, ktorý bol. Myslíte, že Michael Jackson odišiel do tej Brazílie? Pretože bol to jediný, ale jediný let, ktorý z Los Angeles v ten deň letel. No, ja neviem vôbec. Podľa mňa Michael Jackson stále žije a schováva sa pred paparácmi, pretože už mu to možno nie je také dobré, pretože od roku 1958, ako sa Michael Jackson narodil, bol hneď hlavným spevákom. A hlavne bol proste asi že najlepší spevák, pretože ako on prvý začal v roku 1964 spievať v kapele. Nahradil vlastne Tita Jacksona, ktorý spieval a začal on spievať a jeho otec bol na ňo veľmi hrdý, keď začal v roku 1964 spievať The Jacksons 5. To bola asi ich, neviem, ktorá bola ich asi prvá pesnička z The Jacksons 5, ale asi jedna bola hlavná, ABC.
Podľa mňa to je asi jedna z najhlavnejších pesničiek. Už to je, neviem aká to je epizóda. Ďalšia konšpiračná teória je tu to, že Michael Jackson mal posledný hovor s princeznou Dianou pred svojou smrťou. Neviem, prečo práve s princeznou Dianou, keď princezna Diana už tam asi vtedy nebola, neviem. Je to strašne podozrivé, že posledný hovor mal s princeznou Dianou, ktorý bol nahraný. Je mi to strašne podozrivé. Ale čo už narobíme? To video, ktoré som vám teraz ukázala, ktoré sa vám ukázalo ešte v predošlých videách, tam, čo som hovorila ešte skôr, som vám ukázala video s tou sanitkou. Čo si o tom myslíte vy? Ja neviem. Teraz vám ukážem video, naozaj to video, ktoré bolo, že Michael Jackson bol videný pri nákupnom centre s taškami a s dážnikom, so svojimi bodyguardami. Pretože mne to je strašne nenapadné. Bohužiaľ som tamto video nenašla, našla som iba toto video, o ktorom som vám hovorila, že na pohrebe bola videná nejaká osoba, ktorá vyzerala presne ako Michael Jackson. Kľudne si to video môžete pozrieť ešte raz, ak vás to zaujíma. A toto boli dnešné konšpiračné teórie. Ak by ste chceli, aby som mala nejaké iné videá s konšpiračnými teóriami, dajte mi dole vedieť. A hlavne dajte mi vedieť, čo si o všetkom tomto myslíte. A my sa vidíme v ďalšom videu. Ahojte!